Máte niekedy pocit, že vaše duševné zdravie je na vedľajšej koleji? Presne tak sa cíti obrovské množstvo tých, ktorí denne pomáhajú nám. Podľa najnovšieho prieskumu pociťuje polovica lekárov a lekárok príznaky vyhorenia. Pri zdravotníkoch na urgente je to až 63%. Navonok môžu pôsobiť vyrovnane, no pod povrchom cítia, že si siahajú na dno svojich síl, fyzických aj duševných. Nie len pacienti, aj zdravotníci potrebujú našu podporu a porozumenie. Dôvera už niekoľko rokov poskytuje zdravotníkom pomoc. Organizuje pre nich školenia zamerané na starostlivosť o duševné zdravie a prevenciu. Ani tí, ktorí dokážu liečiť telo a dušu, nemajú patent na to, aby zostali zdraví a v pohode.